Vítajte na mojej vode. Dnes si povieme, aká filtrácia sa najčastejšie používa v Košiciach a okolí a prečo. Najväčší problém v Košiciach a okolí pri studňovej vode je zvýšený obsah dusičnanov nad zákonný limit. Tie sa v studniach objavujú napríklad vplyvom intenzívneho hnojenia, prípadne únikmi odpadových vôd zo žúmb či septikov. Zdravotné riziko zvýšeného obsahu dusičnanov spočíva v tom, že sa v tráviacom trakte menia na dusitany, ktoré môžu v žalúdku reagovať s niektorými látkami z potravy. Tým môžu vzniknúť zlúčeniny, ktoré sú podozrivé z rakovinotvorného účinku. Riziko hrozí pri dlhodobejšom konzumovaní potravín alebo vody s nadmerným obsahom dusičnanov. Podľa výsledkov analýz vody z domových studní, ktoré Východoslovenská vodárenská spoločnosť organizuje v rámci Svetového dňa vody, je vykazovaných každoročne viac ako 30% nevyhovujúcich vzoriek. Nezriedka sú vo vzorkách prekročené dusičnany 5 až 10 násobne oproti povolenej zákonnej norme. Existujú dva spôsoby odstránenia dusičnanov. Dusičnany odstráni z vody reverzná osmóza Crystal Premium alebo reverzná osmóza Philips. Táto technológia využíva membránu, ktorá odfiltruje dusičnany a ďalšie nečistoty z vody. Je to veľmi účinná metóda, ktorá sa často používa v domácnostiach len na pitie a varenie. Ionomeničový filter Crystal Soft Nitrate odstraňuje dusičnany na vstupe do domu. Tento filter obsahuje špeciálnu živicu, ktorá viaže dusičnany a odstraňuje ich z vody. Je vhodný na úpravu vody zo studní. Ak máte studničnú vodu v Košiciach a chcete ju filtrovať, treba začať rozborom vody. Ideálne je si objednať akreditovaný kolaudačný rozbor vody s odberom priamo u vás doma, odkaz je pod videom. Rozbory vody vrátane odberu vzorky robíme po celom Slovensku. Aby bol rozbor relevantný, je dôležité, aby studňa pred odberom bola už začerpaná. Viac podrobností, ako pripraviť studňu na odber, nájdete v samostatnom videu o rozbore vody. Na základe výsledkov rozboru vám bezplatne pripravíme návrh filtračných zariadení priamo na vašu vodu. Voda z vodovodu v Košiciach je považovaná za stredne tvrdú vodu. Tvrdosť vody môže dosahovať až 20 dH. Takto tvrdá voda môže už v priebehu roka znefunkčniť drahé zariadenia ako batérie, práčky, bojlery, kávovary aj výrivky. Tvrdá voda môže vysušovať vlasy a pokožku, čo môže spôsobiť lámanie vlasov, tvorbu lupín, svrbenie pokožky a v neposlednom rade môže zhoršovať atopický ekzém. Na dezinfekciu vody sa pridáva chlór, ktorý zabíja baktérie a vírusy. Keď sa chlór pridáva do tvrdej vody, môže reagovať s minerálmi a vytvárať tak nerozpustné zlúčeniny, ktoré môžu spôsobiť ďalšie usadeniny v potrubiach a zariadeniach. Ako najlepšie ochránime naše zariadenia pred tvrdou vodou? Odporúčame pre domy na hlavný vstup vody nainštalovať katexový zmäkčovač Crystal Soft Carbon, ktorý odstráni nielen vysokú tvrdosť vody, ale aj chlór. Pre byty, v ktorých je málo miesta na katexový zmäkčovač, ktorý je veľkosti práčky, odporúčame ako druhé najlepšie riešenie umiestniť do stúpačiek najúčinnejší elektromagnet Hydroflow Pearl. V niektorých oblastiach v Košiciach sa podľa oficiálneho rozboru vody Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti nachádza až 40 mg na liter dusičnanov. Norma pre dospelých je 50 mg na liter, ale pozor, norma dusičnanov pre kojencov a malé deti je do 10 mg na liter. Dusičnany, ťažké kovy, mikroplasty, nanoplasty, antibiotika, hormóny, chlór a tisíce ďalších škodlivých látok odstráni z vody reverzná osmóza Crystal Premium alebo prietoková reverzná osmóza Philips, ktoré sa inštalujú jednoducho v kuchyni len na pitie a varenie. Pre tých, ktorí chcú mať ionizovanú zásaditú vodu, ktorá má veľa antioxidantov, odporúčame ionizátor Respogenius, ktorý je ako jeden z mála ionizátorov vhodný aj na tvrdú vodu. Vyrába sa ako jediný v Európskej únii a má 5-ročnú záruku. Prečo si vybrať práve nás? Sme rodinná firma a na trhu sme od roku 2007. Kompletne sa staráme o našich zákazníkov a navrhujeme riešenia filtrácie vody ako sami pre seba. Máme 5-hviezdičkové hodnotenie na Google od našich zákazníkov po celom Slovensku pri vyše 800 recenziách za takmer 20 rokov starostlivosti. Neustále vás vzdelávame cez videá a e-booky, ako napríklad e-book Ako si vybrať správny zmäkčovač vody alebo e-book Ako na nepriateľov obličiek.
Tieto e-booky sa dajú stiahnuť na úvodnej stránke mojavoda.sk. Rozbory vody, inštalácie, záručný a pozáručný servis zabezpečujeme lokálnymi technikmi v rámci celého Slovenska. Náš odborný tím expertov na vodu vám bezplatne poradí najvhodnejšie riešenie filtrácie vody priamo pre vás. Kontaktujte nás. Tomáš a Andrea Kováčovci. Vaša Moja voda.